Dominantou pešej zóny na Radničnom námestí je budova starej radnice, ktorá bola komplexne zrekonštruovaná v roku 2002. Zub času sa podpísal hlavne na stenách, ako aj arkieroch, preto sa mesto rozhodlo obnoviť časti tejto národnej kultúrnej pamiatky. Mesto veľmi rozumne sa rozhodlo spraviť takú etapu údržby, ako keby ošetrenie po 22 rokoch, tuším, je to presne, čo bola celá táto rekonštrukcia, obnovená tá radnica. A tak si povedali, že s odstupom času, keďže bolo už vidieť, že sú tam nejaké poškodenia, sa rozhodli spraviť také kolo údržby. Boli sme k tomu prizvaní aj preto, že niektoré z tých nálezov sme reštaurovali my pred tými 22 rokmi. Reštaurátorské práce boli už nevyhnutné pri obnove juhozápadného a juhovýchodného arkieru, kde sa nachádza aj zgrafitová výzdoba a reliefy svätej Anny a Panny Márie. V tých rokoch, keď sa to realizovalo, boli úplne iné materiály. Takže my vlastne teraz trpíme na to, že to je obhádzané cementom. Pôjdeme do vápených báz, ktoré patria na historické budovy. My ideme v princípe nahradiť len tie cementové vrstvy modernejšou, akoby historickou omietkou na báze vápna. To je pointa, ktorá bude lepšie fungovať v zmysle tých konštrukcií múriv ako tie cementové vrstvy. Obnovou prejde aj maľovaná výzdoba lemujúce okná a taktiež latinský text, ktorý sa nachádza priamo pod strechou starej radnice a je už značne vyblednutý. V ďalšom kroku sa budeme venovať nálezom, čiže tie latinské texty, ozdoby okolo okien. Štandardný postup je taký, že aj tak to musíme celé trochu očistiť. Uvidíme, či sa tam nevyskytnú aj nejaké mechanické poškodenia. To odtiaľto zo zeme ešte nevieme posúdiť. A potom sa to zafixuje znova a natiahnú sa nejaké lazúrne vrstvy, ktoré krásne farebne znova priznajú tú pôvodnú intenzitu farby. Reštaurátorské práce pri obnove arkierov, maľovaných výzdob a kamenných reliéfov na fasáde starej radnice financuje mesto zo svojho rozpočtu v sume 35 000 eur. Keďže ide o národnú kultúrnu pamiatku, všetky práce sú realizované pod dohľadom Krajského pamiatkového úradu a mali by byť ukončené do začiatku júna 2024.